Vítajte na ranči, už po 14. krát. Mali sme tu už všeličo, ale zástupy čakajúcich divákov ešte nie. Ale ani dravca pod strechou nemávame často. Cheesy, budeš taký dobrý, o kom to vlastne dnes celé bude? Máme tu teda prítomných plamienku driemavú s latinským názvom Tito alba. Je to samička, volá sa Mina, má 4 roky. A tu nám máme kaňura okrúhlochvostého s latinským názvom Parabuteu unicinctus. U nás sa ľudovo nazýva Harrisov jastrab alebo jastrab Harrisov. Tento jastrab samozrejme u nás nežije, žije iba v Mexiku. Takže je to zahraničný dravec. Tento jastrab však nie je z Mexika, je odchovaný v Nemecku, teda v Liahniach. Sokoliarstvo ako také teda aktuálne funguje k tomu, že odchovávame mladé vtáky ohrozených druhov, ktoré následne vypúšťame do voľnej prírody. Snažíme sa vyplňať prázdne miesta po dravcoch, ktorých ľudia vyhubili, pretože predátora má dravec iba jediného a tým sme práve my ľudia. Moja sova napríklad je na mňa tak zvyknutá, že ako náhle sa vám priblížim, dám jej ruku, okamžite ide ku mne, môžem sa s ňou mojkať, hladkať, úplne na mňa zvyknutá, sama príde za mnou. Čo zlatúšik, no podobno. No. Avšak jastrabovi sa určite takto približovať nebudem, pretože jastrab naozaj nemá na mňa žiadnu citovú väzbu. Samozrejme je na mňa zvyknutý, ale nie je to žiadny vzťah medzi mnou a ním. Je to vlastne vzťah niečo za niečo. Ja od neho čakám nejaké výkony, nejaké to lietanie, nejaké lovy. On odo mňa čaká stravu a starostlivosť. Prednáška o dravých vtákoch a sokoliarstve bola skvelá. Takmer hodinu sme sa postupne dozvedali zaujímavé veci o pôvode, zmysle sokoliarstva, čosi z biológie, čosi zo zemepisu a veľa praktických vecí o našich i cudzích dravých vtákoch. Najväčším problémom tentoraz bolo, ako prednášku skrátiť tak, aby sa vošla do našej relácie. No a tak sme strihali a skracovali. Ďalej je to sokoliarská brášňa. Sokoliarská brášňa slúži na úschovu všetkého potrebného, čo k dravcovi potrebujem. Mám tam naozaj všetko, mám tam lietačku. Lietačka mi slúži na to, že ak som si není 100% istý tým, či sa mi dravec vráti naspäť na ruku, lietam ho na takejto lietačke, je pripnutý a vlastne uvoľním mu, koľko potrebujem a dám mu takú voľnosť, akú chcem. Tu mám pierko. Takéto pierka si vždy odkladám. Dravcovi vypadáva približne raz za rok. Odkladám si ho z toho dôvodu, že dravcovi ako náhle by sa jedno pierko zlomilo, viem ho v tom istom bode, ako potrebujem odstrihnúť a viem ho nadpojiť, čiže mu ho prilepím, aby tento dravec mohol lietať aj ďalej. Ďalej by som teda prešiel k ďalšej výstroji. Tamto dole, to ma zaujíma. To vyzerá ako podkova. Je to vábitko. K vábitku a k ostatným veciam sa dostanem neskôr, keď budem vysvetľovať spôsoby lovu. Potom sa dostaneme aj k vábitku, takže to zatiaľ odložím. A v hlavnom rade je to váha. Počkaj. Toto je váha. Áno. To vyzerá ako koflík obrátený na vrch. Áno, je to klasická kuchynská váha, koflík otočený hore bruchom a na vrchu je umelá tráva na to, aby dravec nemal otlaky a aby sa mu pohodlne sedelo na tejto váhe. Lilitka má váhu 860 približne, čo je naozaj na jej pomery trošku nižšie. Moje dravce sú teraz aktuálne nižšie váhovo práve kvôli tomu, že menia perie. Každý dravec musí mať takýto krúžok, je z jedného kusu, čiže sa mu navlieka, keď je ešte naozaj veľmi mladý a vlastne celý život má tento krúžok na nohe. Je zapísaný podľa neho aj v CITESi, čiže v nejakom tom rodokmeni a všetkých ostatných potrebných papieroch. Ďalej je to takáto sokoliarská rolnička, ktorá slúži na to, že ako náhle mi takýto dravec zaletí do hustého porastu, tak ho viem identifikovať aspoň podľa zvuku, pretože hľadať ho očami je veľmi náročné, keď môže sedieť aj 10 metrov nado mnou. To mi nebolo jasné, že na čo tam tá rolnička je. Čiže presne na toto. Zaletí, tak aby som ho našiel. Takže tu nám môžete vidieť tú známku, je tam napísané z jednej strany Astur, čo je vlastne názov Sokoliarskeho dvora, na ktorom tento dravec je zapísaný. Z druhej strany je teda krajina, je tam SK, je tam telefónne číslo na našu sokoliareň, aby sme vedeli, ak by nám tento dravec sa stratil, aby nám ho vedeli čo najskôr vrátiť. Krajina pôvodu tam musí byť z jedného jednoduchého dôvodu. Takýto dravec dokáže za jeden deň preletieť okolo 3000 km. Takže naozaj môže uletieť veľmi ďaleko. Ako náhle v dobrej kondícii, minulý rok nám sokol sťahovavý zaletel až do Chorvátska, jemu to trvalo 3 dní, nám 3 týždne, kým sa nám podarilo dostať ho naspäť. Takýto dravec má túto čiapočku aj pri love. Majú pri love z toho dôvodu, aby sa nerozptylovala niečím, čo nechcem loviť. Čiže ju dávam až vtedy dolu, ak vidím ja svojimi vlastnými očami korisť, na ktorú chcem tohto dravca vypustiť.
Lovecký výcvik má za sebou taký, že ako náhle dám túto čiapočku dole, prvé čo spraví, rozhľadne sa a hľadá si svoju korisť. Ako náhle túto korisť zaostrí, má pútka dolu alebo ich má uvoľnené natoľko, aby po tejto koristi vedela vyštartovať. Výborne. A teraz, keď loví, hovorí, že dokáže uloviť 5-kilového králika. Toho asi loví niekde na zemi. Áno. A ak uloví nejaké zviera, dokáže ho zdvihnúť a odletieť s ním? No, v podstate dokáže, ale takého 5-kilového zajaca určite nie. Takýto jastrab, neviem presne, ale okolo kila by mal zvládnuť so svojimi nohami ozdvihnúť. Je to dosť. To je toľko vlastne, čo váži? 900 gramov približne. No to je viac ako to váži. Je viac ako on váži, takmer o polovicu. Ďalej k sokoliarskej výstroji patrí teda to vábitko. Je to akási atrapa koristi. Vábitko toto sa využíva na lovenie, teda výcvik, lovenia skrúženia. Ja iba položím lilit a hneď ti to ukážem. Sokoliar, teraz ti to ukážem. Sokoliar musí vedieť všetko robiť pravou rukou, pretože ľavú ruku má na ňom dravca. Všetko musí vedieť ľavou rukou a pomáhať si pri tom maximálne tak ústami. Sokoliarské uzle všetky sa viažú jednou rukou. Musia byť pevné, musí ich viazať rýchlo, aby ti ten dravec neuletel skôr ako je treba. Takéto vábitko, nemám tu teraz na vábitko žiadnu šnúru, takže neviem ako sa s tým bude točiť. Použijem na to teda lietačku. Kúsok si otočím. Vábitko si vyťahnem z brašne, pomalým pohybom ho začnem roztáčať do dĺžky, akú potrebujem. Postupne prejdem do vrchu a môžem si s ním robiť čokoľvek, spomalím trošku, aby ho videl. Ako náhle ide dravec ku mne, doťahujem si ho, dávam si ho nabok a vlastne dravca, ako náhle mi ide na toto vábitko útočiť, mu spomalujem, čiže spravím rýchly pohyb do boku. Iba ho potiahnem. Aby ten dravec mal šancu na toto vábitko zaútočiť. Ako náhle už vidím, že dravec nevládze, že už lieta pomalšie, že už nie je taký obratný, s týmto vábitkom, ako náhle ho točím ho nad sebou, dám si ho pekne do boku, spomalím si ho, ako náhle dravec prilieta, tak mu ho iba takto a už tam teraz sedí dravec. Šuchnem ho po zemi a už žerie. Už si musí zobrať. Prichádzam k nemu, preberám ho vždy na kus mesa, čiže prídem s nejakým kúsom mesa v rukavice, preberiem si ho zase na meso, dostáva vždy plnú krmnú dávku. Čiže potom už s ním nič iné nemôžem robiť. Jasne. Samozrejme, máme dravce, ktoré vedia zalietať na vábitko 20 krát za deň, ale keď ho cvičíš, základ je vždy mu dať potom plnú krmnú dávku, aby vedel, že za to dostal žrať. Vlastne ako takú odmenu. Samozrejme, pri love je to väčší problém, pretože samozrejme, že mu nedáš zožrať 5-kilového zajaca, ktorého ulovil. Jasne. Takže vždy mu túto korisť musíš zobrať tak, aby si to nevšimol. Čiže preberiem si ho na mäso, na ktoré je zvyknuté, čiže na kura, na to zajaca nie je až tak zvyknutý. Preberiem ho na to kura, s druhou rukou zozadu vezmem korisť, schovám si ju do brašne a dravec už má iba to kura. Dobre. A ja sa ešte vrátim možno k tomu, čo si hovoril, že tieto dravce chodia na sliepky, do kurínov a tak ďalej. A jak to s tým je? Je to tak, alebo nie je to tak? V školách to stále učia, v minulosti to tak učili. A teraz to niektoré školy učia dokonca aj teraz. Dokonca. A učia napríklad, v školách učia viacero veci, ktoré nie sú pravda, bohužiaľ. A základom je to, že dravec sa k ľudskému obydliu nepriblíži, pokiaľ nie je maximálne vyhľadovaný. Samozrejme sú domestikované takmer už dravce, sú to myšiaky lesné, ktoré sedávajú pri ceste, určite si už videl myšiaka sedieť na strome pri ceste. Sedáva tam z jediného dôvodu, že zlenivel v dnešnej dobe natoľko, že čaká na strome na svoju korisť, ktorú mu má zraziť auto. A potom si ju príde zožrať. Avšak veľmi často sa stáva, že ďalšie auto zrazí práve jeho a potom končí u nás v rehabilitačnej stanici. Jasné. Čiže tieto zvieratá sú plaché, k ľudským obydliam nechodia, čiže sliepky sú lovené niečím iným. Kuny, lasice a podobne. Je dôkaz o tom, že v aktuálnej dobe už sokol myšiar, čiže poštolka malá, hniezdia v Bratislave po sídliskách, po balkónoch a tak ďalej. Ale je to spôsobené iba tým, že človek vytláča týchto dravcov z prirodzeného prostredia. Tento dravec už si nemá ani kde spraviť hniezdo, preto je utlačaný k tomu, aby si toto hniezdo postavil na ľudskom obydlí. Dobre, ja by som možno zobral minu a že by som prešiel takto... Môžeš, jasné. Daj mi ju aj pohľadkať. No, jasné. No, mina moja, tu máš rukavicu. No hop. No, hop. Vieš čo, skús najprv túto rukavicu, lebo táto je jej. Ale pred chvíľkou išla. No, táto je jej, na túto je ona zvyknutá. To je od malička jej rukavica. Základný úchop dravca, počkaj, aby ti náhodou neuletela. Tu ho držíš
Aj tu. Tu ho držíš. Drží ho na 2 bodoch, aby tento dravec ti neuletel z ruky. Ďalší veľký omyl, ktorý učia v škole a vo všetkých knižkách, že sova loví v noci. Nie je to pravda. Sova loví na prelome dňa a noci. Čiže neskoro večer alebo skoro ráno, čiže zašera. V noci určite neloví, pretože nevidí v noci. Cez deň nespí, ako učia v škole, cez deň tzv. Hibernuje, sedí na strome a oddychuje, spať nemôže kvôli tomu, že iný dravec by takúto sovu mohol ľahko uloviť, preto cez deň určite nikdy nespí. Ja ďakujem pekne za perfektnú prednášku, myslím, že bola obsiahla, ale aj podrobná, praktická. Decká, ako? Páčilo sa vám? Áno. Super, bol to perfektný zážitok, veľmi pekne ďakujeme. Není zač? A my potrebujeme ísť totižto súťažiť. Ideme na súťaž. Máme tu Čoko, Karola, vítajte. Pravidlá sú jednoduché, vybehnúť alebo výjsť hore na väžu, zakývať do kamery a to bude asi tak všetko. Najprv dáme prednosť dáme, takže Čoko pobeží, takže sa pripraví, momentík. No. Pripraviť sa, pozor, štart! Behanie po schodoch je vraj veľmi zdravá vec, nedávno som čítal. Formuje to zadok, zlepšuje krvný obeh, a schody sa opotrebujú naozaj minimálne. A výhľad naozaj stojí za to. Ako zvyčajne je treba ešte pripomenúť, že až do novembra hráme o poklad na Striebornom jazere. V truhličke sa nachádzajú ručný záhradný postrekovač od Olách Pros záhradná a lesná technika z Matúškova, sada rescue produktov od www.bachova-terapia.sk, 2 spiatočné letenky do Milána od cestovnej agentúry www.lacnoposvete.sk, 100 eur v poukážkach do pizzerie AB v Seredi a služby Satronet Štandard a Satro Digital Mini HD spolu s inštaláciou za požičaním zariadení na rok zdarma a naviac prístupom do archívu od spoločnosti Satro. Ceny asi za 800 eur. Stačí sa prihlásiť na ransgalanta@ransgalanta.sk. Prvé 2 súťaže máme za sebou, čaká nás posledná. Tu sú vaše jablká. Krásne. Krásne, nožík. Teraz dáme prednosť, zvedavý, ako to urobí Karol. No dobre, no. A to celé v jednom kuse? V jednom kuse urobiť z toho jeden kus. Aha. Môžeš ísť? Áno, dobre. No, keďže je to kuchár, tak... Aha, pozri. Tak to odlovila. Neboj sa, budem tak podobne na to. To bol prvý pokus, tam treba aj nejaký. Teraz to bolo klamanie telom. No. Áno. No, klamanie nožikom. O ten kúsok teraz som ochrátený. Ale zase na druhej strane vyzerá to veľmi dobre. Naposledy, alebo posledné časti, čo sme mali, tak to boli vyslovene mesiačiky, ktoré sa tu robili. No, a toto vyzerá byť hladký rez. Chirurgici. Sami ti srdiečka budú. No, na parádu. No, to je, prosím, pekne, 48,5 cm. Čoko, nech sa páči. Čoko napodobní Karola. Hej. Do toho. To je podobné. Keď hovoríš napodobný, tak ona sa opakuje. Nie, to je nie, tak to. Ona dobre vravela, že to ešte takto neokrajovala, takže je to vidieť. Aha. Ale snaží sa, vidíš. Dobre. Bude to celé, Ako hovoríme, vždy to pozliepame. Ale to jablko sa dá zjesť. Koníkom je to úplne jedno. Dobre. Nevadí, každopádne absolvovali ste všetky 3 súťaže, budete zaradení do žrebovania o hodnotné ceny cirka za 800 eur v novembri. Takže vám ďakujem za účasť. A vy, milí diváci, opäť sa na vás tešíme niekedy v piatok okolo obeda. Majte sa krásne. Dovidenia.